Holky a ideme na to bolky a to bolní. A takto by som to s krátkou ranou a poviem ti to správne, ako by som to mohol superím, jak by som mohol hovorom, pohovore, potom moložkom a pod tým koložkom a pod tým doložkom a pod tým horoskom. A pod tým ti hovorím, polož to a daj na to ruku a prisahaj si ako na Bibliu, ale to môže byť nejaká ceremoniálna hitová pesnička z toho najkrajšieho orgovaná, aby som to mohol, radšej by som to prezradil ti to okolo tohto, jak by to bolo moja najlepšia správne mododobosti, aby sa mi to nepadlo hrúbo, aby to padlo do veku, na vekúce padlo do veku. A do backstageu ťa ideme zaženáme, ako by to mohlo byť lepšie, ako by to mohlo byť otrasenie, bolo by to mohlo byť pekne a presne tak, ako sa to darí, presne tak, ako sa to miluje, presne tak, ako by sa to spraví. A presne tak, ako to ide, presne do rytmu sa to vie a takto sa to pije a takto sa to ide. A keď sa to leje do roviny, sa to takto na rovinu horozón a takto by som to mohol rozkúsiť a rozhovoriť a rozpovedať a nerozplakať a rozkoliť, ukoliť a skopoliť a koboldovať a takto hovoriť a takto natrepať. A hoď čo sa zíde, lebo prázdne slovíčka sa nachádzajú všade okolnosti. Nech sa ti konečne vyjebani, chceš rešpekt za niečo a pritom to není novodobý. A toto je ten novšodobší a hovorím, že pekne sa mi to šemeli. Rýchlosti svetla sa to udeje, Merkúrie, ako by sa to mohlo prepustiť, žalúdok porústi. A takto sa to mohlo stávať, stane sa to aj tak, lebo sa mi to vyjadruje konec tohto ceremoniálneho podobenstva a selekov a minerálneho sotového moderného popa.